Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa VenStacku. V minulej lekcii sme získali dáta z Pixabay API. V dnešnej lekcii budeme s tými dátami ďalej pracovať a zmeníme aj našu aplikáciu Plochozem na aplikáciu Pixabay. Otvoríme si Visual Studio Code a začneme najskôr tými úpravami. Sme v App.js.x, takže už to nebude plochozem, ale bude to Pixabay. Vymažeme tu kód, zrušíme aj metódu pridaj postavu, vymažeme aj vlastnosť, nebudeme renderovať postavy, ale obrázky. Môžeme zmazať tieto dáta a renderovať budeme do domu Pixabay. Ešte pomením aj tie importy, takže budem potom importovať obrázky. A zmením aj meno súboru. Bude to obrázky JSX. Prechádzam do súboru postavy. Budeme importovať obrázok zo súboru obrázok JSX. Budeme exportovať obrázky. Nebudú to postavy z plochozeme, ale budú to obrázky z Pixabay. Dáme preč kód. Uložíme. Prejdeme na súbor postava JSX. Exportujeme obrázok. Vymažeme tiež ten kód. Uložíme, ešte premenujeme súbor postava na obrázok a súbor postavy JSX na obrázky. Overíme si, či som na niečo nezabudol. npm start localhost 2.3000. Nevidím tu žiadnu chybu a stále máme prístup k tomu naimportovanému JSON-ovskému objektu z Pixabay API. Takže začneme s tým app.jsx. Tak našim cieľom je vytvoriť aplikáciu, ktorá nám umožní vyhľadávať obrázky z Pixabay. To znamená, že dáta, ktoré prídu, sa budú meniť, pretože to, čo vyhľadávame, budeme neskôr zadávať do toho vyhľadávacieho polička. A dáta, ktoré sa menia, patria do stavu. V konštruktore si vytvoríme nový stav. Už vieme, že je to objekt. A dáme tam vlastnosť obrázky. A na začiatku to bude prázdne pole. No a ten stav musíme meniť v závislosti od tých získaných dát. Tak môžem túto funkciu presunúť do konštruktora. A
teraz zmeníme ten prísľub tak, že keď nám príde, tak tú odpoveď nevytlačíme do konzoly. Ale zmeníme stav na základe tej odpovede. Stav sa nastavuje pomocou metódy setState. Takže nastavíme ten stavový objekt nasledovne, že obrázky budú obsahovať odpoveď. Lenže keď si pozrieme tú odpoveď, tak vidíme, že je to objekt. Ale má vlastnosť hits, čo už je pole. My chceme pole, takže musíme to upraviť tak, že využijeme vlastnosť tej odpovedi menom hits, čím získame pole. Uložíme a si pozrieme v Reacte, či komponent Pixabay získa stav. Tak obnovíme stránku a podarilo sa to. Komponent Pixabay má stav zodpovedajúci 20. prvkom pola. No a teraz chceme dostať toto pole do potomka, do obrázkov. Ako to urobíme? Cez vlastnosť. Pri normálnych HTML tagoch hovoríme o tagu a o atribútoch. Pri React.js hovoríme o komponente a vlastnosti, takže obrázkom pridáme vlastnosť obrázky, ktorá bude obsahovať hodnotu zostavu, hodnotu tej sledovanej vlastnosti obrázky. Takže this state a obrázky. Týmto by sme mali dostať to pole do potomka menom obrázky. Pozrieme si komponent obrázky a vidíme, že jeho props, jeho vlastnosti sú prázdne. Zatiaľ komponent obrázky nič netuší o dátach obrázky. Obnovíme stránku. Opäť prejdeme na obrázky a už vieme, že tá informácia sa dostala z rodiča do komponentu obrázky. Z rodiča Pixabay do komponentu obrázky. Do dieťaťa, do potomka. No a keď už ten komponent obrázky má tie dáta, tak musí začať s nimi pracovať. Už sme si jednej z minulých lekcií povedali, že okrem triednych komponentov existujú aj funkčné komponenty. Aký je medzi nimi rozdiel? Funkčný komponent je, dá sa povedať, blbší, ale rýchlejší. Nedokáže však pracovať so stavmi. Tu zatiaľ nevyužívame stav, tak si môžeme zmeniť tento triedny komponent na funkčný komponent. Ako to urobíme? Tak definujeme konštantu menom obrázky a bude to funkcia. Použijeme tú šipkovú syntax. Funkcia, ktorej parametrom budú tie vlastnosti props.
a tá funkcia bude vracať späť tento komponent. Uložíme, overíme si, či sme neurobili nejakú chybu. Urobili sme chybu. Už viem aj akú. Neexportovali sme tú funkciu. Pri funkciách ten export je na konci. Najskôr tú funkciu definujeme a až potom ju exportujeme. Takže export defaultný obrázok obrázky. Uložíme, obnovíme a všetko funguje tak, ako má. Do komponentu obrázky sa stále dostávajú tie vlastnosti a tie vlastnosti sú určené iba na čítanie. To je rozdiel medzi stavom a vlastnosťou, medzi state a props. State sa môže meniť, props sa nemôže. Podobne môžeme upraviť aj obrázok, ani ten nevyužíva stav, tak tie z neho urobíme funkčný komponent, aby sme urýchlili náš program. Tak bude to konštanta obrázok. Bude to funkcia, šípková funkcia, ktorá nám vracia tento komponent. Uložíme. Keď šípková funkcia vracia jednu vec, nemusíme používať ani tie množinové zátvorky, ani kľúčové slovo return. Takže my sa zasneme pridať logiku, tak už tie množinové zátvorky budeme potrebovať. Tento komponent vrátime a ideme pridať tú logiku. Takže získame tie obrázky ako vlastnosť a teraz to pole musíme rozdeliť na jednotlivé prvky a z tých jednotlivých prvkov urobiť komponenty. To sme robili už aj v minulých lekciách, v ktorých sme však data mali pevné, sme si ich vytvorili to pole postav priamo v App.jsx. Teraz získavame tie data dynamicky z Pixabay API. Takže vytvoríme si konštantu obrázky. To je to pole. Keď sme používali predný komponent, tak sme k vlastnostiam získavali prístup pomocou hisprops. Keď používame funkčný komponent, tak vlastnostiam sa dostaneme jednoduchšie cez props. Props, obrázky, to je to pole. Na to pole zavoláme metódu map a z každého prvku toho pola urobíme komponent menom obrázok. Do ktorého vložíme aj nejaké vlastnosti. Vlastnosť môžeme nazvať obrázok. A jej hodnotou bude aktuálny objekt obrázok. A už vieme, že ak vytvárame pole komponentov v Reacte, musíme mať aj nejaký kľúč. Ten kľúč získame priamo z toho objektu obrázok. Pozrieme si v konzole niektorý obrázok a vidíme, že každý ten objekt, každý prvok toho pola obrázky má ID. Takže to ID môžeme využiť. Takže dáme obrázok ID. Potom tie obrázky zobrazíme.
položíme. Overíme si, či sme neurobili nejakú chybu. Urobili sme veľa chyb. Pravdepodobne si zabudol exportovať komponent. Neexportoval som komponent obrázok. Takže export default obrázok. Uložíme a 21 chýb je preč. Vidíme, že sa nám tu zobrazilo 20 elementov. Zatiaľ sú tie elementy prázdne. Tu sa bude zobrazovať ten komponent obrázok v každom tom obložničku. No ako bude ten komponent vyzerať? Tu dáme props, aby sme získali data z rodiča, čiže v tomto prípade z komponentu obrázky, a tie dáta sú vo vlastnosti obrázok. No a čo my potrebujeme z toho obrázku? Takže props obrázok, a my z toho obrázku potrebujeme získať prístup k preview URL. Preview URL. Takto by sa nám zobrazila táto adresa miesto vlastného obrázku. Môžeme si to vyskúšať. A už máme adresy všetkých obrázkov. My však samozrejme nechceme adresy obrázkov. Chceme, aby sa tu zobrazil vlastný obrázok. Môžeme si pozrieť aj komponent obrázok. A vidíme, že každý komponent obrázok má kľúč a vlastnosť. Príslušný objekt. Takže ideme vytvoriť ten obrázok. Obrázok má značku image. V Reacte musí byť každá tá značka ukončená. Vlastnosť zdroj obrázku. A tam presunieme túto adresu. Uložíme. Obnovíme. A máme to, čo sme zatiaľ chceli. Máme 20 obrázkov čarodejnic získaných z API Pixabay. Zmeníme trochu ešte štýl. Urobíme z tých obrázkov iba taký stĺpec. Musíme ten štýl pridať týmto obrázkom. A dáme počet stĺpcov pre strednú veľkosť 4. Uložíme. Obnovíme. A už tu máme v jednom stĺpci. A skúsime ešte zmeniť to vyhľadávanie. Cieľovo samozrejme je urobiť to, aby to vyhľadávanie fungovalo cez toto vyhľadávacie poličko. Prejdeme do app.jsx a zmeníme toto slovo na Yeti. Keďže je to programovanie s Yetim, uložíme po obnovení stránky. Vidíme všetky obrázky na Pixabay s tagom Yeti. A tu vidíte hneď na prvom mieste dôvod, prečo sa táto séria volá Programovanie s Yetim. Je to nazvané podľa tohto mikrofónu, ktorý používam, a nie podľa Yetiho. Končím túto lekciu, kde sme začali vytvárať
prvú skutočnú aplikáciu s využitím Reactu a poprvýkrát sme pracovali aj s funkčnými komponentmi.